Kostolné námestie zažilo nefalšovanú atmosféru stredoveku. V rímskokatolíckom kostole sa veriaci zúčastnili liturgie v latinskom jazyku, no a v areáli i interiéroch Zemplínskeho múzea čakali na návštevníkov ukážky stredovekých remesiel, hudby i kuchyne. Projekt Stredovek múzeu vznikol vďaka finančnej podpore Košického samosprávneho kraja v rámci programu Terra Incognita. Tá prvotná idea bola predstaviť obyvateľom Michalovej s návštevníkom nášho múzea aj tú stredovekú históriu, ktorej pamiatok veľa v Michalovciach nie je, ale predsa tá história tu nejaká bola, takže taký leitmotiv bol Albert Uhrský ako rytier, ktorý žil za Žigmunda Luxemburského a dopracoval sa z Vinianského hradu a hradu, ktorý v tom čase bol tu v Michalovciach, až do Viedne, až do Chorvátska a stal sa priorom radu Johanitov pre celé Uhorsko. Žiaden iný predstaviteľ rodu panov z Michaloviec nedosiahol v stredoveku také významné postavenie ako práve prior a bán Albert. Slavu si získal nielen na bojiskách, ale dobre a čestne zastával aj zverené úrady. Rečou súčasníka sa dá povedať, že bol osobnosťou, ktorá v stredoveku ako jediná zviditeľnila naše mesto. Druhá časť tohto podujatia vlastne je prezentácia remesiel, prezentácia stredovekej kuchyne, prezentácia stredovekej hudby a celé to začínalo bohoslužbou, ktorá bola slúžená ešte podľa starého tridentského obradu, čiže možno niektorí starší ľudia si pamätajú ešte služby v latinčine, ale tento ešte navyše toto bolo zmenené aj o ten obrad, že bolo to pre ľudí dosť nezrozumiteľné, ale možno, že práve preto si mohli predstaviť, že kvôli čomu sa tie bohoslužby menili k tým národným jazykom a k tomu, aby boli kňazi bližšie k veriacim. V rámci projektu zostanú majetkom múzea aj niektoré artefakty zakúpené na toto podujatie. Štandarda nami na novo vymyslená, kde to ide o novotvar v michalovských farbách s erbom Alberta Uhrského. Je tam magnetická tabuľa, stredoveké puzzle a ďalšie nejaké hry pre malých návštevníkov. Poprvýkrát mohli hostia a účastníci podujatia Stredovek v múzeu vidieť stredovekú polozemnicu, v akej žili Slovania od príchodu na naše územie až zhruba do 12. storočia. Jednalo sa o jednoduché príbytky, ktorých vedeli prežiť zimy, nepriazne počasia. K atmosfére i zdarnosti podujatia prispeli aj partneri, ktorí sa na tomto projekte podieľali. Ja by som chcel ešte poďakovať aj občianskému združeniu Zemplínsko-Uhorská hradná cesta, lebo iba vďaka ním vlastne a vďaka ich členom a ešte občianskému združeniu Leo Albus, vďaka ním a ich členom, ktorí konečne v okrese Michalovce sú tu nejakí záujemcovia histórie, ktorí sú schopní ju prezentovať v šitých kostýmoch s tým, že sa snažia robiť veci dobovými spôsobmi a s základnou umeleckou školou, ktorá naozaj veľmi dobre nacvičila tie renesančnú hudbu. Milovníci tohto obdobia si budú môcť atmosféru stredoveku vychutnať aj na budúci rok, kedy sa pripravujú oslavy 770. výročia prvej písomnej zmienky o Michalovciach.